Takže v ďalšom videu dneska si zahrajeme Bed Wars na server Game Team. Server je v popisku videa, takže si to môžete zahrať aj varizáky, aj prikúpených Minecraftov. No tu sa nám trošku tako jak sekol nám to. Vlastne tu môžeme ísť do portálu. No, lagi. Pôjdeme na žlutý. No, hrajeme. Počkajte, to si... Idem si... z ognitu. Tak. A, tu je to. Ideme na bronz. Tak, všetko mne. Ešte jedno. Tak, ešte. Dobre, stačí. Lagi. Ty. Choď preč. Kto to bol? Kto ma zbil? Taký kurník. No nič. Ešte to. Tak. Mám tu paličku. Sticky. Paličky. Aha. Tak. Máme tu. Môžeme sa ani dostať k ironu. Zase. Jeden creeper. Kde zmizol? Lagi. Kde zmizol?
Zničenou postel? Nie. Get wrecked. Som si myslel, že není náš tým. Konečne. Yes. Dávaj si. Iron. Mám jeden aspoň iron. To je dobré. Neviem, koľko mám tokeny. Stats. Mám 5 tokeny. Som si mohol kúpiť nejaký ten... Ako sa to volá? Čakaj. Aha. Tu som si potom koľko natáčam. Prepáčte, ale nahrávanie sa mi vyplo. Ale niekto... Kúpil som si meč, ak vidíte. Nie našli. Ale už nám zničili postel. Ste to nevideli. Ale aspoň, že žijeme. Trošku to laguje, prepáčte. Ja mám meč. Ty máš niečo také. Spadol som. Zase. No, som zabral. Takže budeme ešte jednu hru. Tých nejakých 3 minút, 2 minút. Počkajte, nech si vyberiem tým a potom sa vám ozvem. No už hrajeme, jak vidíte. Tak, jak vidíte, už hrajeme, dobre. Takže, aha, tu je gold. Nie gold, čo ja hovorím? Bronze. Tak, dobre. Teraz si budeme kúpiť nejaký ten sandstone. Vlastne ho ani nepotrebujem, lebo tu sa spavne iron. Hahaha. Čo? Nejaká zleva alebo niečo? Ty, choď preč. Čo chceš? Co chceš? Tak co? Konečne jedno železo. Počkáme, ak sa toto vyplní možno, no. No ale kúpime si nejaký ten armor a nejakú túto paličku, alebo stick, alebo už to je jedno. Ideme si na gold, konečne. Hej. Spadol som. Congratulations, bitch. Vlastne to idem písať do chatu. Chcel som tam napísať kill, ale prepáčte, toto už je koniec toho videa. Prosím, dajte like a vidíte, máme Steve. A nezabudnite dať like a odber.